všetky myšlienky sú teraz vzdialené. Dám kúsok zo svojho raja, dvere ku mne nemáš viac zatvorené. Neverím akýmkoľvek náhodám a príbehom a pohromám. Ja pre každého miesto v sebe mám. Neverím výmyslom a príhodám, môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Pre každého miesto v sebe mám. Výmyslom a príhodám, môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Neverím akýmkoľvek náhodám a príbehom a pohromám. Pre každého miesto v sebe mám. Neverím výmyslom a príhodám, môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Ďakujem vám! Ďakujem aj tebe! Dnes mám rande so svojím mestom, nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neóny známym gestom, práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam, dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A keď som v uliciach, som dosť biedná, robím väčšinou to, čo nemám. Tvárim sa, že som zodpovedná, klamem, smem sa, som zlá k mužom, ale dnes sa len túlam. Dnes im dám iba pekné mená, dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A vín, Som veľmi rád, že budete spolupracovať. No, tým pádom, že je také vianočné obdobie, ja sa teraz zahrám na takého Santa Clausa. Mám taký zázračný hlas, ktorý môže niekoho privolať. Ale viete, na čo by sme sa mohli dohodnúť? Nie! Pomôžete mi? To som potreboval počuť. Čiže dohodneme sa tak, urobíme si najprv taký tester. Áno. Ja poviem meno a vy zakričíte prezývku. Všetci to určite dobre poznáte, takže si to vyskúšame. Áno? Čiže keď poviem Samo Myštík, čo poviete vy? Vývoj. Keď poviem Klára Myštíková, vy poviete? Vývoj. Takže sme dohodnutí, ideme na to? Dámy a páni, dovoľte, aby som v tomto momente privítal na pódiu Sama Myštíka, alebo... Čaute, Košice! A teraz pokračujeme ďalej, dovoľte, aby som na pódiu privítal Kláru Myštíkovú, alebo... Poď, Kláru,
Takže normálne vítajte, ahoj, Samo. Vítam ťa, čau. Ja som veľmi rád, že ste tu prišli, pozrite sa, koľko ľudí sa to nás teší. Čiže tešíte sa na nich? Čaute, decka. Veľmi rád vás vidím. No, vidíte, kvôli tomu sa oplatí robiť tzv. Show business. Čakali ste niekedy takéto privítanie? Toto je oficiálne najväčšia jednotná fanoškovská akcia, ktorú som kedy mal. Môj rekord bol 800 ľudí, teraz je vás tu niečo cez 1000. Takže som veľmi rád, Košice, veľmi ste ma prekvapili. Klárika, čo ty na to hovoríš? Ja som veľmi rada, že vás všetkých vidím. Čaute! Čaute, Košice! Takže ja si vás teraz dovolím usadiť do toho krásneho gauča pre hostí. Sadkajte si. Ten taký slávnostný úvod máme za sebou. A